Takže vítajte v tejto pekne, kompletne prerobenej garzónke. Nachádzame sa v chodbe, kde je všetko podstatné. Skrinka na veci, odkladanie na topánky, vešiaková stena, kompletne robená nová elektrika, zosilnené bezpečnostné dvere, takisto nová zárubňa a dvere do krásne urobenej kúpeľne, štýlový bytový telefón. Kúpeľňa je perfektne zariadená, je tu práčka, sprchový kút, všetko je to nové, asi rok, dva staré. Batéria, umývadlo, na bielizeň, zase skrinka na kozmetiku, polička so zrkadlom, ďalšia odkladacia skrinka, WC Geberit, všetko pekné, čistúčké, znížené stropy, odsávanie, žiadna vlhkosť, žiadne praskanie, všetko perfektné. Teraz chodbičky prechádzame do izby, kde máme takýto pekný štýlový a praktický nábytok. Farby sú pekné, príjemné, neutrálne. Toto všetko, ako vidíte, zostáva v nájme. Garzónka je po 1.4. voľná kedykoľvek. Tu bude zmena. Táto sedačka pôjde preč a príde nová Valenda s originál kvalitným madracom, ktorá bude mať v sebe zabudovaný aj priestor na odkladanie perín. Toto sa muselo doteraz každý deň rozkladať. Tá už sa nebude musieť, tá je nastálo. Tam v rohu máme malú skladaciu stoličku barovú, ktorá sa dá používať tu, lebo tento stolík sa dá takto zdvihnúť a používať to ako jedálenská časť. Áno, je to garzónka 20 m štvorcových, takže každý centimeter dobrý. Tá stolička môže slúžiť k jedlu. Potom tu máme klokeramickú dotykovú platňu alebo dvojplatničku. Tu sú úložné priestory a tu máme malú chladničku aj s mraziačikom, takže naozaj pre niekoho, kto celý deň je preč alebo pracuje a na večer sa príde tu vyspať. Tu sú potom všetko odkladacie potravinové skrinky. Majitelia vedia na požiadanie sem dať aj mikrovlnku v cene nájmu. Takže takáto milá pekná garzónka s krásnym výhľadom na zeleň. Parkovanie je dostupné tu na tejto ulici vonku alebo na priľahlom parkovisku.